Čaute, ja som Lukáš a vo Web Developer Academy si budeme robiť takúto stránku. Chcel by som ju postupne predstaviť, no a aktuálne by som chcel ukázať hlavičku, čiže to, čo sa podfarbilo, túto časť. A v hlavičke sa teda nachádza logo a navigačné menu. Toto je ako prvé, čo by som chcel predstaviť v rámci tejto stránky. Budeme si teda robiť aj to, že keď zoskrolujem trochu nižšie, od vrchu hneď sa mi takto podfarbí táto hlavička. Taktiež aj tento border, tento rámček zo spodu sa mi tu pridal, čiže dáme si tu podfarbenie, potom si budeme pridávať ikonky rôznymi spôsobmi, takže nielen jednu možnosť si ukážeme, ale viacero. Potom ďalšia vec je responsivita, čiže aby sa stránka dobre zobrazovala pre všetky šírky obrazoviek a hlavne teda pre mobily a tablety, lebo začneme vždy s tou počítačovou verziou a postupne ju budeme upravovať, aby dobre vyzerala aj pre mobily a tablety. Dobre, chcel by som zúžiť obrazovku, ale spravím to, že ja si otvorím nástroje pre vývojárov, takže niekde si kliknem a dám preskúmať. Tieto nástroje pre vývojárov má každý normálny, moderný prehliadač. No a tým myslím Chrome, Edge, Safari, Firefox, Opera a Internet Explorer. Nie, ten už veľmi nemyslím, myslím tieto. Tieto 2, 4, 5. Týchto 5 IE do toho nerátam, ten je už starý, nemoderný, stratil podporu, nemá aktualizácie. Takže má ich každý počítačový prehliadač, dá sa k ním ľahko dostať, hlavne v tom počítači. No a chcem si zúžiť stránku, pretože sa budem tváriť, že som napríklad tablet, takže my chceme, aby to dobre vyzeralo pre každú šírku obrazoviek, takže keď si to takto zúžim, tak otvorené menu na mobile alebo tablete budem chcieť, aby vyzeralo takto. Ikonka bude X-ko, podstránky budú pod sebou, keď si zväčším šírku obrazovky, čiže mám tu dosť priestoru na to, aby tie elementy boli vedľa seba, tak bude to vyzerať takto, že položky sú vedľa seba a keď si zúžim, tak takto. Dobre, ale klasicky sme zvyknutí, že dáme si refresh, môžem dať refresh a vyzerá to takto s tou ikonkou, keď zaskrolujem nižšie. Stále máme to podfarbenie, to platí. Logo sa trošku nám zmenší, to si nastavíme v kóde a keď kliknem na ikonku, tak z toho takzvaného hamburger menu sa vytvorí X a máme takéto naše menu, ktoré zároveň scrolluje s nami, takisto jak táto šípka. Takže to si tiež nastavíme a čiže to je takýto ten vzhľad, čiže ikonky, podfarbenie, veľkosť loga, aby to dobre bolo pre všetky šírky obrazoviek. Čiže stále to dobre vyzerá, až keď to zmenším na takémto minimum, tak stále to dobre vyzerá. No a ešte by som chcel ukázať, tu sa deje takáto animácia, čiže nie je to len, že 3 paličky sa zmenia na 2, že sa vymení jedna ikonka za druhú, ale je to pekne animované a napríklad s týmito developer tools viete sa hrabať v kóde cudzej stránky alebo v tej vašej. A ja by som teraz chcel dočasne zmeniť ten kód, takže túto sa vieme hrať s tým kódom, dočasne ho zmeniť. Nikde sa to nebude ukladať, iba u vás prehľadači to je uložené, kým nedáte refresh, potom sa to všetko zmaže, čo ste si skúšali tu na pravej strane. Takže, ale ja si kliknem sem, dám preskúmať a chcel by som ten span tuto nastaviť, že tá animácia, všetky tie zmeny budú trvať nie 0,3 sekundy, ale 3 sekundy, aby to bolo pekne vidieť. To je prvá vec. Druhá vec, aby ste to mali väčšie s CTRL a kolieskom dopredu, čiže klávesa CTRL a koliesko dopredu si to zväčším. Dá sa to aj tu, v týchto troch bodkách a mínus, plus. Môžem si zmenšiť tú stránku alebo zväčšiť. No a dobre, teraz keď kliknem, ešte to zväčším. Teraz keď kliknem, tak tie dve paličky horná a dolná rotujú. Jedna z nich sa aj trošku presúva, lebo nemáme z toho presne štvorec, takže šírka je väčšia ako výška, takže nedá sa, že by
sa iba rotovali. Možno áno, tá spodná myslím, že sa trošku presunie. Zároveň aj, no a tá stredná, tej sa mení šírka. Zo šírky 100% na šírku 0%. Takže toto je tá mágia za touto animáciou. Takže aj túto animáciu si urobíme a samozrejme budeme sa aj do detailov venovať týmto nástrojom pre vývojárov, takže budete vedieť pracovať aj s dizajnom, aj s obsahom tej stránky. Viete si zmeniť tento text na nejaký dlhší, aby ste videli, ako to bude vyzerať, alebo dizajn si zmeniť si farby, všetko možné, ale niekedy sa menia iba farby, alebo iba si presuniete element, čiže hoci čo sa tu dá zmeniť, čiže takto by bola hlavička. Neskôr si ukážeme teda ďalšie časti ako slider a ďalšie taby na stránke, ale to na budúce, čiže zatiaľ takto.